すいません。<music> Milí televízni diváci, milí poslucháči, vitajte pri sledovaní Gázom podcastu s názvom Flashbacky. Dnes pred vaše obrazovky prichádzame opäť s inšpiratívnym hosťom, ktorý už sedí v našom kresle a je to Janka Strežová. Janka, ja ťa vítam. Ahoj. Ďakujem. Čau, ďakujem Čau. ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie do nášho podcastu. Priatelia, chcem vám len prezradiť na úvod, že sa naozaj máte na čo tešiť, takže zostante spolu s nami. My Janku podrobíme našej miske tradičných otázok, ktorú tu máme pre každého hostia, ako už určite viete. A chcem vám povedať jednu vec. V tejto miske sa už pomali, ale isto míňajú otázky pre našich hostí, pretože samozrejme nechceme, aby sa opakovali. A to dáva priestor zároveň aj vám prispieť do tejto misky otázkami, ak samozrejme chcete. Prispieť môžete napríklad na e-mail KSK, alebo nám napríklad napíšte na Facebooku či Instagrame. No a pre tých z vás, ktorí nás sledujú na našom YouTube kanále s názvom Gadzon Daily, tento Podcast môžete aj komentovať. Takže kľudne nám napíšte nejaké otázky, ktoré by ste tam radi videli alebo počuli odpovede od našich hostí do komentárov pod toto video. Janka, môžem ťa v tejto chvíli teda poprosiť? Oh. Vyťahni si tri za sebou a odpoveď na ne, ako uznáš za vhodné. Sú to také otázky, ja len upozorním tých z vás, ktorí nás možno pozerajú alebo počúvajú prvýkrát, na odľahčenie, mohli by sme povedať. Oha, a čo bolo v poslednej SMS, ktorú si poslal? Áno. Uh -huh. Táto otázka tu zaznela viackrát, no... ale ja ju tu tak naschvál nechávam, pretože uh -huh. to je také veľmi zaujímavé. Také zaujímavé odpovede často prídu od hostina. No, uh, tak, Ak to uh, teda môžeš prezradiť. Môžem. Naša najstaršia cerka Sofie je na Erasme v Litve teraz. Uh -huh. No a prvýkrát uh, letický bez rodičov. Wow. No tak uh, som jej poslala takého psíčka žmúrkajúceho a <laughs> zalúbeného na dobrú noc. Takže wow. to bola moja <laughs> správa, že, že som ju chcela tak rozosmiať a potešiť. Zafungovalo. Ale hej, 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 tak tiež srdiečka poslala. Tak, takže bolo to také milé. <laughs> Ďakujeme veľmi pekne. No, akým darčekom by sa človek presne tráfil do tvojho vkusu? Mm. O, nie som nejaká náročná. Všetko vintage, <lávajú> o, levandulky a sirve korbáčiky. Wow, super, ďakujem ti veľmi pekne. Je, sú dary jedným z jazykov lásky, ktoré o, na teba fungujú? O, potiším ma to, ale ešte viac sústredená pozornosť z oču do oču pri kavičke <lávajú> s manželom. Tak, o, dobre sa porozprávať. <lávajú> tak to je top, určite. Super. Koľko jazykov ovládaš? No, taký nerád dar jazykov. <lávajú> Dobrá povedť. Tak Slovenčinu, češtinu a trochu anglicky. Super. Janka, ďakujem ti veľmi pekne, Dobre. že si absolvovala našu blízku otázok. Bohu, som to prežila. Určite áno, bolo to skvelé. Verím, že teda ste sa dozvedeli o Janke aj niečo viac. Tí z vás, ktorí ju poznáte možno opäť niečo viac, čo ste o nej nevedeli. Priatelia, v každom prípade my ideme vo flashbackoch. Teraz ďalej zostanete s nami. Priatelia, vitajte pri sledovaní alebo pri počúvaní Gazon podcastu s názvom Flashbacky. Ja len pozdravím všetkých tých z vás, ktorí nás sledujú v televízii. No je pohodlne sa usadte. Dnes nás čaká naozaj skvelý podcast. Pre tých z vás, ktorí nás počúvajú v rádiu Mária, ahojte. Pre tých z vás, ktorí nás počúvajú na streamovacích platformách ako Spotify a ďalšie, prajme vám príjemné a požehnané počúvanie. No a samozrejme, môžete nás vidieť aj na YouTubeovom kanále s názvom Gazon Daily, ktorý môžete aj odoberať. A samozrejme, je tam aj taký zvonček, neviem či ste vedeli, ale keď na ho kliknete, upozorní vás YouTube na každé ďalšie video, ktoré pridáme na náš YouTube, takže určite naňho ho kliknite tiež. Priatelia, našim dnešným hostom je Janka Strežová, Janka, ak by som ťa mohol na úvod trošku predstaviť, povedal by som o tebe, že spolu s Palom Strežom vediete spoločenstvo Novej evangelizácie v Dolnom Kubíne. Ty si učiteľka gitary a máš vyštudované náboženstvo a hudobnú výchovu uh -huh. na Katolíckej univerzite. Uh -huh. Ja som tiež študoval na Katolíckej univerzite, touto cestou pozdravujeme všetkých z Katolíckej univerzity, ahojte. <hý> Priznajte sa v komentároch, ak nás niekto sleduje alebo počúva z Katolíckej univerzity. Um, Janka, napadá mi taká otázka, ktorú sme v podstate nemali nejak dopredu dohodnutú, ale pohybujeme sa v takom chválovom prostredí, v prostredí spoločenstiev, na rôznych festivaloch, často slúžite aj s manželom a podobne. Ty ako učiteľka hudobnej, pozeráš tak po tých worship lídroch, ktorí držia tú gitaru, že, že, ako hrajú, alebo máš také, že posudzuješ trošku, že no a tento by mohol ten akord zahrať možno trošku čistejšie. Ach, vieš čo, ani, Či vôbec ani nemáš nie, takúto nejakú... Ani nie, ja som skôr ako keby tá, tá, učiteľka, čo drví tú klasiku, ale aj iné, okay. hej? Takže skôr takto, ale napríklad všimnem si niekedy ruku, že niekto vybrnkával, tak som povedal, že však ty nie si samouk, že proste ako keby tá, tá zuška tam bola, že hej, ako vieš, to vidím na ruke. <laughs> Takže možno len v tomto. Pri tej klasike je to vybrnkávanie teda akože veľmi dôležité. Je, že tam sa skôr akože na tie akordy nehráš. Tak, hej? Presne, tak, ale, ale snažím sa určite decka naučiť, aby si vedeli aj pre radosť zahrať akože akordiky, nejaké rytmy. Musia byť aj pri tej klasike, to je jasné. Vieš aj chváli na gitare, keď už máš teda ten taký skill, si učiteľka. Uh, no, No, čiže ako keby práve, že tá improvizácia alebo takéto veci nie je až taká moja silná stránka, ale na nejakej takej menšej platforme, v stredku, alebo niekedy v spoločence určite vedím chváliť. Super. Hej? <laughs> Zaujíma ma, tvoj manžel, keď tu bol v podcaste, Palo Strežo, uh -huh. mimochodom, tento podcast stále nájdete na našom YouTube kanále, môžete si ho pozrieť, s sme sa rozprávali. Um, hovoril taký príbeh o tom, ako ste sa dali dokopy. A to je také vzácne, že ťa tu mám teraz vlastne ako <laughs> jeho polovičku. <laughs> ako jeho manželku, ktorá nám môže povedať ten príbeh vlastne možno aj z takého svojho pohľadu a doplniť ho. Uh -huh. uh, povedz nám, uh -huh. že ako ste sa vlastne s Palinom dali do kobylu, lebo viem, uh -huh. že to bolo trošku také zaujímavé. Bolo to zaujímavé, je to veľmi nadlho, takže keď to trošku skrátim, tak no my s Palinom pochádzame z diametrálne odlišného prostredia. Ja z takého zbožnej, katolíckej, mnohopočetnej rodinky. Palino dá sa povedať z takej neveriacej rodiny mal iba jedného brata, stretli sme sa na jednej chate, kde Palino prišiel v nálade a ja som sa tam ocitla neviem ako. Palino si pomyslel, že, že som suchárka a ja zase, keď som ho videla, tak som sa tak pomodlila v duchu, že pani, zmiluj sa nad týmto chlapcom. No a Palino sa doteraz smeje, že a on sa zmiloval. No a potom sa tam diali také rôzne veci, že sa nejakú náhodou cítol aj v našom stredku a tak ďalej. No a pán Bok začal dávať dokopy veci, čo na prvý pohľad, alebo ľudí, ktorí na prvý pohľad vôbec nevyzerali, že by to nejako fungovalo, ale... Pán Boh aj toto dokáže a funguje to už 19 rokov? Funguje to, 3,5 roka sme spolu chodili a 19 rokov sme spolu manželia a funguje to naozaj, že výborne, že Pali je skvelý manžel a myslím, že nám to riadne klape spolu. Vy máte aj tri detičky. Áno. A mňa napadá rovno taká otázka, vy ste aj ľudia dosť výrazne zapojení v službe, teda rôznym spôsobom, či už v spoločenstve, alebo v evangelizácii, formácii. Ako možno nachádzate taký ten čas, pre seba uh, uh -huh. v manželstve. Vieš čo, Ilko, Tým, že naše detičky už trošku podrástli, tak uh, nie je to nejaké veľmi náročné. Že už vedia zostať aj sami? Vedia zostať sami, ideme sa hoci kedy večer na hodinu prejsť no. s obsom. Uh, takisto aj niektoré dobedia, všetkých vyprevadíme do školy, máme troškolákov a dokonca aj do beda nás môžete niekde stretnúť sa prechádzať, takže to je také zaujímavé, že niektorí susedia, o všetci sú v roboti a my za ručičky sa prechádzame pri, pri, pri našom dome, takže aj takéto to vie byť. A raz za čas tak Pálkoviš pripomne, Palino už sa ma dávno nikde nezobral, tak si dáme napríklad aj obed, že ma Palino niekde pozve, alebo tak, tak sa aj trošku sama pozve, keď už to neprichádza. Takže, takže, ten čas určite Palino napríklad je odcestovaný, ale zase keď príde, snaží sa byť s nami, takže nemôžem si stiažovať, že super. by sme nemali čas na seba. <laughs> ďakujem ti veľmi pekne aj za odpoveď na túto otázočku. keď som trošku volal Palim, priznám sa, odpust mi, Fúha. že čo ste teba najlepšie vyťahnuť z toho, čo si zažila, čo ste prežili oh, aj spoločne joj. do tohto rozhovoru, tak on mi spomínal, že si mala takú skúsenosť s duchovnou obnovou, na ktorú ťa pozvali kamarátky na Katolíckej univerzite. A oni za tebou tak prišli a povedali ti, že Janka, ty si taká super baba, ale že niečo ti chýba, pod s nami na duchovnú obnovu. Vezmi nás trošku do toho vlastne, že čo nasledovalo, ako to vyzeralo, ako to zmenilo tvoj život v konečnom dôsledku. No, bolo to také zaujímavé, ale oni ma na tú duchovnú obnovu nezavolali. Bola to povinná ako keby také duchovné cvičenie v rámci Katolíckej A, univerzity. Boli za to kredity? za to kredity, no v tej dobe neviem presne, ako to bolo, ale bolo to povinné. Okay. Každopádne, hej, bolo to povinné, ale to nebol nejaký problém. Ale oni mi teda akože oznámili, že sa im celkom pozdávam, len mi kúsok Ducha svetého chýba, že nejako niečo mi proste ešte chýba. No a ja som sa najprv trošku tak urazila, lebo oni boli vlastne také, akože konvertované možno 5 rokov, veriace a ja taká pravoverná katolička, že, že teda a mne niečo chýba. Ale keď som sa potom tak úprimne nad sebou zamyslela, tak som si uvedomila, že mi fakt niečo chýba a že, že mi chyba taká radosť a že niečo proste ako keby ten duchovný život sal sa točil len v tom istom. No a na týchto duchovných cvičeniach ma odtiahli do takých tmavých miestnosti a rozhodli sa, že sa idú za mňa modliť. No a oni sa modlili za mňa v jazykoch, strašne som sa zľakla, myslela som si, že sú nejakom tranze, len som sa ich prerušiť. Že, Pane Bože, čo sa tu so mnou deje a tak. Oni ako, že mi to až tak veľmi nevysvetli, ale šli rovno na vec. No, tak to bol taký zaujímavý uh, zážitok, ale jedna vec je istá, že v tom všetkom som pánu Bohu narozprával, že neviem čo, ale keď som sa na druhý deň zobudila, naozaj nejaká zvláštna radosť, ako keby šla zo mňa a toto ja vnímam ako taký ten začiatok takej mojej, takej novej cesty uh, s pánom. Rozviala si potom možno nejak ten dar jazykov vo no, svojom živote? Ten... Alebo ako to na teba pôsobilo, mm -hmm, teda, keď si ich mm -hmm. počula modliť sa? A teda vysvetlili ti to potom dodatočne? No, nejaké, tro, áno, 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 že vtedy som ešte ako nedostal ten dar jazykov a potom som išla na jedno charizmatické stretnutie do Prešova a ja som strašne teda túžila, potom už, potom to dare, ale nevedela som ako na to. No a nejakí modlitevníci mi tam povedali, že, že počúvaj, že každý večer spievaj, neviem či mi aj nepovedaj pol hodiny, aleluja. No a ja som to zobrala, že akože zaujímavé, no tak asi vedia, čo hovorí, ale ja som tak zhliadala k takýmto múdrym duchovným ľuďom. No a vtedy sa mojej sestre je stalo zo života peklo, pretože ona chcela večer spať a ja som si sadla na posel večer, čo večer som minimálne tú pol hodinu wow. prespovala. Začala som hendlovou alelujou a všetkými takými, čo som poznala, až potom takými hociakými inými alelujami. No a po troch mesiacoch, jeden večer naozaj, ako keby taký, to bol taký zážitok, že, že že ten dar jazykov prišiel. A bola som z toho strašne šťastná. Pali mi hovoril v telefonáte, že si bola taká nadšená, že si bežala za aucinom, ktorému mm -hmm. si to musela ukázať. Ako na to ano, reagovali rodičia? Na nič mi nenapadlo, tak tesne pred polnocou ako zobudiť celú rodinu. A rodičia povedali, že to je úžasné, že aj my to chceme. Wow, no. ty máš vlastne veľmi silno veriacich rodičov, ano, ako si spomínala, ano. si z veriacej rodiny, takže ano. od začiatku ťa vlastne viedli nejakým spôsobom k pánovi. Určite, určite, týto, mm, toto bolo u nás veľmi silné, spoločný čas modliť jeba tak, ale doteraz, keď sa tak nad tým zamýšľam, tak ma fascinuje, že, že otcino si mohol povedať aj počas komunizmu, zažili kadečo a že hmm. si mohol povedať, ja viem všetko najlepšie a že nechal sa poučovať dcerov, alebo priviesť k novým veciam a povedal, áno, a ja to chcem, že, že je to také zaujímavé, tá pokora a taká otvorenosť aj pre takéto veci. Ako to možno teraz vnímaš, keď máš už aj vlastné deti, alebo možno ako, akým spôsobom a či ich vedieš aj k týmto veciam, ako sú duchovné dary, alebo vzťah s Bohom vo všeobecnosti? Mm -hmm. No, áno, je to, je to dobrá, veľmi zaujímavá otázka, pretože Um, človek si naozaj uvedomuje, že do istého veku, ako keby sa snaží tým deťom sprostredkovať tú vieru. Ale potom možno dojde do takého bodu, že vidí, že, um, že už to není len v tých rukách toho rodiča. A toto je niečo, čo mňa stále tak aj na spalinom tak pokoruje, že, že vidíme, že, že bez tej Božej milosti to nepôjde. Takže my sme niečo vložili. A teraz už len sa veľa modliť. <laughs> aby, aby Pán Boh rozhojnil to, čo sme zasiali. A aby naozaj, ako keby už to bolo na tú vieru toho dieťaťa, že áno, ono si povie, áno, chcem kráčať uh, po tejto ceste viery. Takže je to, no, je to také zaujímavé kráčanie. Je to naozaj tak, že tie decka sú naozaj takým odrazom tých rodičov, že... Um to vedenie uh -huh. proste aj do toho duchovného života, aj do vzťahu s Bohom, um, prostredníctvom toho príkladu je, alebo môže byť jednou z takých ciest, ako im možno zvestovať evangelium, alebo... Určite, určite viac ako tisíc slov je to, že, že musia to vidieť na tých rodičoch, že je to autentické, hej, že keby sme sami s Palinom doma proste non-stop vadili a chceme nejaký imič ukazovať, usmiatý, tak to deti akože odmietnú a oni nám povedia úprimne, hoci čo, takže to, to, deti to prekuknú veľmi rýchlo. Uh, ale zase je zaujímavé to áno, že človek sa snaží aj tým svojim príkladom, ale zase každé to dieťa je iné. Má to inak, takže ono asi to není úplne vždy také stopercentné, že tí rodičia kráče po tých Božích cestách a všetky deti sú z toho páv alebo tak. Ale vďaka bohu, ako keby vidíme, že tie naše deti mm, sú super a, uh, idú, a idú po tých uh, Božích cestách, ale zároveň vidíme aj to, že si naozaj musia prešlapať aj tú svoju cestičku ich spôsobom. Janka, ďakujem ti veľmi pekne, pretože my mnohí z nášho spoločenstva ešte máme deti, ktoré sú um, relatívne malé, teda ešte nedosiahli uh, nejaký tínedžerský vek alebo niečo podobné. Uh -huh, uh -huh. Takže takéto rady uh, sú pre nás určite veľmi cenné. <laughs> Janka, ak môžem o tebe prezradiť, ty si bola na misiách v jednej z najchudobnejších krajín sveta, Mozambik, a išla si tam po 11 rokoch materskej. Uh, sama si spomínala, že jazyky uh, vo všeobecnosti neboli nejakou tvojou silnou stránkou. A ja by som si dovolil tvrdiť, že si sa tam, tam dostala možno až takým nadprirodzeným spôsobom. Povedz nám vlastne, ako to celé vzniklo a či si možno od začiatku mala takú túžbu ísť mm -hmm. na misie a potom prišla nejaká príležitosť, alebo ako si sa k tomu dostala. No tak mňa tie misie brali odjak živa, čo si pamätám, že keď nám ešte chodili katolické noviny, tak som si tam vystrihovala obrázky černoškov a modlila som sa za nich a tak. No a mala som takú, takú túžbu a taký sen, že snáď, keď deti budú veľké, vyrastú a s palkom budeme niekde na podstienke sedieť ako staručky, tak si potom povieme, že čo so životom... <laughs> že máme Poďme kopec do Afriky. Času, deti odišli, môžeme na misie. Áno, a vôbec by mi nenapadlo, že že sa to udeje vlastne tak skoro a pri relatívne malých deťoch. No a môj palino, ktorý tak niečo pozerá na internete, takéto nejaké misíne výjazdy, on sám mal ísť do Brazílie, ale mal úraz. No a zbadal tam, že, že misíny výjazd do Mozambiku. No a vraví, že zlato, že, že to je presne niečo pre teba. No a mne to prišlo strašne smiešne, že 11 rokov sa pomaly nepohnete z domu. Uh, aj Sofinka najstaršia bola dosť uplakaný dieťa, veľmi ťažko sa s ňou cestovalo a tak. No a zrazu, že, že Mozambí, keď som to hovorila jednej mojej kamarátke, tak ona hovorí, že ja ani že že po 11 rokoch materské, prečo nezačať práve Mozambikovej. <laughs> tak to bolo také vtipné. A úplne som to tak odmietla. Vrem dám tomu jednu šancu, že keby sa našiel ešte jeden takýto blázon, tak už sa začím nad tým zamýšľať. No a asi o pol 11. večer ho mi napadla Aťka Bielová, ktorú týmto pozdravujem, že napíšem sms že a tá SMS-ka asi takto, že Adi, o tri mesiace sa ide do Mozambiku na dva týždne, že nechcela by si ísť so mnou. No a Palino práve si odbehol niekde, iba počuje úplne, že taký fakt, že, že huronský smiech a ja sa tam chichuňam a správa, ktorá prišla naspäť bola, že ja ani ja už teraz hovorím na 90% áno, a, ale ešte týždeň sa za to modlíme. Tak verám, že pani Bože, že ty si fakt robíš so mňa srandu, lebo to fakt, akože úplne bežný človek a nepovie takéto, že nevieš za koľko, čo, ako, hej, že nevedela ničať, len, že prečo nie tak bolo to úžasné. No a do týždňa teda neprišlo žiadne konkrétne slovo, túžba silnila a my sme sa teda, Ačko, rozhodli, že ideme do toho. Ty si pred podcastom, keď sme sa rozprávala, rozprávali, spomínala, že bohu stačí aj takéto malé, nesmelé. Áno, bolo to mm -hmm. tak aj v tomto prípade. Ale Júko, bolo doslovne, pretože ja som taký bojazlivý človek, potom mám rada svoj komfort, Viete, v tom veku, že už aj ten stán nemusí byť. Priznám sa, mám rada maminkinu kuchyňu alebo svoju. Že, svoje jedlo a tá angličtina po tých 11 rokoch materskej určite nebola nejaká kvetná, tak krásna. A s americkým týmom sa rozhodne že ísť do Mozambiku. Takže bolo to celé také, že o, takisto to bolo aj veľmi drahé. O, aj tie letinky, že jedna letinka bola do Tanzánie celkom v poriadku, ale potom, že ten malinký kúsoček na sever Mozambiku bola rovnaká cena, he letenky, že wow. bolo to fakt šialené. No a takisto aj s deťmi, že, že nie som ten typ, ktorý akože rád odíde od detí, skôr naopak. Ale tá tužba bola silnejšia a ešte som zabudla povedať, že aj tá trojmesačná príprava bola pomerne náročná. Poslali nám tam veľa manuálov, ktoré sme museli preštudovať, tie víza. Mali sme najprv cez Juhoafrickú republiku, tam nám ako keby sme, no, sme nedostali víza, pretože sme neboli pre nich akože dôveryhodní asi Aha. nejako. Čiže veľa, strašne veľa komplikácií, ktoré každým dňom nejako proste prichádzali. A keď sme zistili, že nám skoro, že asi ide prepadnúť jedna letenka, a to boli naozaj, že iné peniaze, ale že to už bolo, po tých troch mesiacoch bol človek už taký, že tak, akože asi vycvičený uh -huh. na tie zmeny, že pane, no tak pre mňa za mňa stratím aj tisíc eur, jednoducho musíš už niečo urobiť, že už ako keby ja už nejdem sa strachovať, lebo už to nedám. Potom sme mali tie všetky očkovania, podstupy, na poslednú chvíľu sme zistili, že nám ešte chyba žltá zimnica, lebo sme leteli inak, ako sme teda predtým plánovali. Ale to som nestíhala, pretože mi to nevychádzalo plus tie ostatné očkovania. Bolo to fakt všetko, akože strašne náročné, ale proste vyšlo to. Wow. Ako si sa vysporiadala všetk so všetkými tými výzvami, ktoré si aj spomínala, že možno to jedlo, ten komfort uh -huh. versus ten diskomfort možno nejaké očakávania versus realita uh -huh. No ako keby celé to bolo veľmi náročné a, a tie zmeny, že keď sme napríklad pristali v Tanzánii, my sme mali vlastne začekovanú batožinu až do Mozambiku a uh -huh. zrazu z ničoho nič nám tam tú batožinu vyložili a my sme za krátku chvíľu museli si nejaké tie tranzitné víza vybaviť do toho dve také stratené žienky na letisku, černosí zo samopálmi, každý pozera len ako vás obťahnuje peniaze, že aj niečo nám tam proste ukradli, že hmm. výdavok neprišiel teda, lepšie povedané. A, a ja si vravím, že tak, ja už na toto sa nedám a o pol roka som bola v Afrike znova, <laughs> ale že, že ako nebolo to ľahké, celé tie podmienky, aj čo sa týka hygieny, nebola tam voda a keď náhodou aj bola tečúca, tak mali vlastne ako keby prioritu siroty a nie my, sme hmm. sa z nejakej kade tam niečím olievali. Na ráno sme mali len také suché buchtičky a ja som si doniesla takú vytláčací, taký džemík, tak sme úplne si to dávali na tú suchú buchtičku, začko, úplne jak prvotriedne jedlo. A na obed večera bola vlastne tá rýža s fazulou a sme sa smieť na večeru fazula s rýžou, hej, že to bolo zaujímavé. A keď sme náhodou kúsok zemiaka našli medzi tou rýžou, že wow, je to bolo také úžasné. A ja, ktorá vlastne ako keby mám rada to svoje, že mi to tam vôbec nevadilo. To, to je, to je také zaujímavé, že človek asi dostane tú milosť. V Buši sme boli niekoľko dní naozaj len v tom stane. Ale to vôbec nevadilo. A človek si tam vlastne zistí, že ako málo toho k životu potrebuje, ako veľa toho máme. My veľakrát si to nevážime, vôbec to so nejako neregistrujeme. Ale tam to bola taká zvláštna milosť, naozaj. V čom spočívala tá pomoc, ktorú si tam vlastne prišla ponúknuť? Mm -hmm. No ja som tam išla skôr s takou myšlienkou, že idem sa učiť. A popri tom, že, že chcem tých ľudí milovať. A niektorí, ktorí sú napríklad, ktorí idú aj na rok do Afriky, ja som tam bola krátko, tak hovoria, no tak som bol v nejakej škole a stále to bolo o takom istom, ale my sme naozaj zaťkou aj potom neskôr v Ugande zažili toľko zážitkov, že, že proste mám pocit, že to ani nie je možné za taký krátky čas, takže mali sme tam takú evangelizáciu úplne v buši vo vnútrozemi, kde žiadna elektrika, ľudia naozaj, ako, si, ako to vidíte v tých filmoch, také tie slamené, hej, domčeky a ľudia, ktorí ale, že fakt, že nemajú nič a uh, jednoducho, um, ale bolo to, super. Uh -huh. bolo to super. Spomínaš si možno na nejaký taký konkrétny príklad niečoho, čo tak možno v tebe aj zostalo? Že si na to nielen pamätáš, ale ťa to aj nejakým spôsobom možno vnútorne zasiahlo. Uh -huh. No tak v tom Mozambiku to bolo vlastne úplne na konci. Nás tam tak zhromaždili a poprosili siroty, ktoré ako keby bývali v tom, na tej základni, aby nám žehnali. No a oni prišli, my sme tam sadli na to pódium ale teda tento náš americký tím a oni o, kládli ruky na naše hlavy a viete, že u nás by také menšie deti vydržali koľko? 3 minúty, 5 minút, hej, že ako keby modlica, že... Ja by som to tu aj v sekundách, ako že teda pri mojich detoch minimálne. Napríklad, hej, a tí deti sa tam za nás modlili pol hodiny. Wow. A viete, že na začiatku ešte si držíte taký, že tak ráno príjete pekne učesaný hej, navoňaný, alebo čo, ale tam bolo veľmi teplo, takže tam sa to všetko... Ne, tí ľudia tam boli jednoduchí a tak. No a oni nám teda kladli tie ruky na hlavu a tak, takže imič za chvíľočku v keli, hej, že už, už ti to je jedno a tak. No a celá tá trma vrma, jak oni chválili naozaj z celého srdca, jak tam skákali a to všetko, a popri tom a bolo to úžasné a ja som súčasne začala plakať, aj sa smiať, že doteraz nemám ako to úplne možné, ale všetko to, čo vidíte, hej, že aj ten smiech, aj, aj ten pláč a som taký, taký veľmi silný dotyk pána tam zažila a ako keby, a cel, celé to ako keby spočívalo v tom, že ako keby pán Boh sa mi tak prihovoril, že, že možno práve preto, že si sa dokázala postaviť strónu z toho pohodlia svojho a možno klesnúť ako keby k týmto ľuďom, že ako keby aj pán Boh mohol niečo také silné vo mne urobiť, a nikdy by som neverila, že, že v tejto úplne ako keby pre, pre svet stratenej časti Zeme gule, že toľko ľudí ide ako keby stratiť svoj život, že, že videla som službu pre vdovy, pre tieto deti a ľudí, ktorí prišli ako keby z tých vyspelých krajín, o ktorých tam nikto nevie, že neobjavujú sa na Facebooku, nikto o nich nepíše, netočí reportáže ale oni tam v skrytosti, v tichu na konci sveta vlastne slúžia tým najbiednejším. Ale tak to ma fakt dostalo. Ocitla si sa niekedy aj v takom, že bezprostrednom nebezpečenstve. Spomínala si nejaký stan, predsa len niekde v divočine mm -hmm. nejaké levy alebo nejaké divoké zvieratá. No <laughs> Komáre. Aj, no, tých komárov tam bolo dosť, ale m, možno jedna vec, ktorá bola taká naozaj, ale škoda, a teda je dobre, že sme o tom nevedeli, že uh, nás tam upozorňovali, sme tam mali vlastne kopiu víza, tých dokladov, ktoré sme museli nonstop nosiť pri sebe a tam na každom kroku boli rôzne kontroly a oni radi si privyrobili, hej, že. A hovoria, ale fakt to noste pri sebe, lebo keby vás bez toho ako keby niekde stretli tak ide idete do väzenia a mozambické väzenie by ste nechceli úplne mm. zažiť. No chcel by si to mozambické väzenia. Pravdepodobne nie. <laughs> Ani do slovenského, že ak to ešte Más do mozambického. Tak. No a keď bolo jednu dobu tak ťažšie, takže ona dva dní ostala vlastne na tej základni. No a jednoducho ja som, ona mala v takej taštičke aj moje doklady, takže mm. dva dní som hodila bez dokladov, takže páni vďaka. Ale žiadna ti, kontrola našťastie. Žiadna ne? kontrola, ja neviem, ako by to mohlo dopadnúť, a, ale v tom vnútrozemí, tam bolo aj veľa moslimov, my sme chodili po tých dedinkách, my sme sa za nich modlili, mali sme tam aj nejakých tlmočníkov, niekedy sme im priniesli napríklad rýžu, fazulu a ja som sa tam cítila ako keby neskutočne bezpečne, ale je pravda, že už po zotmení, alebo keď začal to šero, sme nesmeli menej ako 4-5 členov skupinkách nikde ísť. Ale o to bol väčší šok, že keď som prišla domov, tak vlastne na druhý deň, že tam v tej oblasti, kde sme boli, že tam potínali hlavy nejakým a že normálne tam začali také veľké nepokoje, ktoré vlastne vygradovali, vygradovali až do dne, že tam 800 tisíc ľudí vlastne odišlo presne v tých oblastiach, kde sme my boli. Sa tam nesmierne rozmohol terorizmus a dejú sa tam fakt, že strašné veci. Takže ako mňa to veľmi prekvapilo, že ja som sa tam cítila naozaj, ako sme sa tam chodili ako v takom bezpečí a v takej odvahe, ale na druhý deň, keď som si to prečítala, tak som bola z toho riadne prekvapená. A to bolo už v čase, kedy si bola teda doma? Áno, jeden Takže deň. Tak spätne vlastne Áno, deň, deň zistila. som bola doma a to sa vlastne udialo úplne takmer tesne, ako sme vlastne to Znamená to, že sa aj pre tých misionárov, ktorí by tam možno teraz chceli, zmenili nejak podmienky po na určite, základe situácie? Určite, určite. Mozambik je teraz už veľmi, veľmi, veľmi nebezpečná krajina. A neviem, ako to celé tam, ako keby teraz, ako to tam vyzerá, ale nedopatrala som sa, ale oni vlastne predtým mali takú základňu aj na juhu Mozambiku, o, takže neviem, či tam už vlastne ako keby ni, viac nie sú, oni ako keby o, tam neprešli, lebo ten sever je naozaj veľmi nebezpečný. Janka, od toho, ako sme sa rozprávali, že si bola 11 rokov na materskej, potom si išla vlastne do Mozambiku zažiť takéto neuveriteľné dobrodružstvo s pánom, tak pol roka na to si v podstate opäť bola v Afrike a v Ugande to je len taký malý teaser pre vás, priatelia, pretože my v tejto chvíli budeme musieť ukončiť tento rozhovor vzhľadom na to, že nám došiel čas v televízii NOE. Čiže Janka, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Nie a za. vás, priatelia, pozývame dopozerať a dopočúvať tento rozhovor ďalej na našom YouTube kanále alebo na streamovacích platformách Spotify a ďalšie. V každom prípade, Janka, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Prajeme ti veľa požehnania ďakujem aj tebe, pekne. aj Palkovi, aj celej vašej službe. A teším sa na pokračovanie tohto rozhovoru. Je, ďakujem, Milko. A ja. Majte sa krásne, ahojte, veľa požehnania. V tejto chvíli úplne plynulé prechádzame na náš YouTube kanál a pokračujeme v rozhovore s Jankou, s ktorou sa bavíme o misiách, konkrétne teraz v Mozambiku, ale ja som už trošku načrtol, že Janka hneď pol roka na to išla vlastne do Ugandy. Povedz že ako to vzniklo? Nech nemala si chuť skôr oddychnúť si po tých misiách, keď si prišla domov, vie, že... alebo teda, že naplnila sa tá túžba a ten sen a teraz akože idem ďalej v niečom inom, uh -huh. ako, to, ako si sa dostala teda opäť do Afriky. Juko, no to je na tom to, že hovorí sa, že keď iš do Afriky, tak si povieš nikdy viac, alebo je to láska života. No a my sa stalo to druhé. Wow. My sme aj ako rodina asi taký aj trošku strelení a mne tá mentalita africká učarovala, tá bezprostrednosť. A uh, aj keď som prišla potom druhýka do Ugandy, ja som ten typ človeka, čo má otvorené ústa, ako priletí na letisko a zavrie si ich až keď odlietá, lebo proste ja strašne rada tých ľudí pozorujem a uh, som skôr v tom postoji, že chcem sa od nich učiť. Mm že to, čo sme možno už my stratili dokonca ako kresťania, že, že si to dobre chcem od nich vziať a my možno veľakrát aj ich tak lutujeme, že chudáci, že ako tom oni žijú. Ale keď teraz nehovorím o tej extrémnej chudobe, hej, že nemáš čo jesť úplne alebo tak, tak niekedy až sa obávam, či tí ľudia nie sú šťastnejší ako my. Uh -huh. Je to to niečo, čo si, s čím si možno aj tak prišla domov potom do spoločenstva? Určite, určite. Ako, uh, bolo také zaujímavé, že, že boli niektoré reakcie, keď som šla prvýkrát do Mozambiku, že stalo tu veľa peniazy a niektorí ľudia mi tak hovorí, počúvaj, ja, nebolo by lepšie tie peniaze tam proste poslať. Mm. A vieš, koľko dobrá by sa cez tie peniaze urobilo, ako proste to takto míňať na nejaký tvoj výjazd, alebo proste mm. takto. Ale vlastne aj tá Heidi Baker, ktorá, to tam celé vedie v tom mozamiku povedal, ak si máte vybrať, či pošlete tu peniaz, alebo prí, prídete, tak určite príde. Mm -hmm. A až keď som tam prišla, som to pochopila, že dármo si môžeš pozrieť dokument do Afrike alebo počúvať nejakého misionára, že, že keď tam raz ty ideš, to proste musí ofliniť celú tvoju rodinu, aj to okolie, že, že to, je, to je láska. Jednoducho a, a a keď som bola ešte v Mozambiku, tak tam bola jedna taká americká rodinka, ktorá mala so sebou tri deti. 11, 13 a 15. Inak tí Američania, oni sú fakt šialenci, že ja som si o nich myslela svoje. Ale keď som bola v Mozambiku, veľmi vo mne ako keby stupol, taký obdiv voči ním, lebo tam, kde oni idú, by podľa mňa takmer žiadny Slovák nešiel. A okrem toho, že my sme tam boli ako skupinka na dva týždne, dobre boli tam misionárske, tak ako keby rodiny s malinkými deťmi, ktorí tam boli na pol roka, na rok, na dva. Oni tam žili naozaj vo veľmi jednoduchých podmienkách s malinkými deťmi. A keď sa vtedy stalo, že tam postinali tie hlavy, tak im vlastne mozambická vláda zrušila víza. A oni sa premyslí do Južnej Afriky počkali si, kedy to najhoršie akože prejde a vrátili sa naspäť, hej, že a ja si verám, že wow, že proste ako keby to je šialené, uh -huh. už keď potom pričom možno to najhoršie, to už neviem, čo sa tam potom dialo, ale ten ich zápal a ochota ísť na také miesta, kde by bežný človek nevkročil, je fakt fascinujúca. Dalo by sa povedať, že tam na základe aj toho, čo hovoríš, ti ide skutočne o život. O, tak o, nie je to všade tak, o, ale, ale ten Mozambík, naozaj, keď som to len mohla porovnať s tou Ugandou napríklad, tak je to veľký rozdiel. Ale zase, Uganda je obrovská. Ja som bola v takom pásme, kde bolo veľa zelenie a o, urodilo sa, že už aj tí najchudobnejší maličov, ako keby dous vložiť, ale o, ten Mozambík, to je to subtropické pásmo, veľa suchá. A tí, čo neboli vlastne pri tom indickom oceáne, možno na tom pobreží si chyčí nejakú rybku, hej, alebo čo, je tam akože naozaj, že extrémna chudoba a presne aj ten terorizmus um, je určite o tom, že proste pre kúsok chleba si urobíš čokoľvek. Mm. Že, že, že je to výsledok tej veľkej chudoby, ale počula som, že aj kvôli vlastne korone napríklad už isté časti Ugandy, takisto ako nie sú úplne že super bezpečné. A nenavádzam nikoho robiť extrémne veci, treba vedieť čo ako, keď sme napríklad išli do Mozambiku, tiež ma veľmi prekvapilo aké presné inštrukcie sme dostali o obliekaní napríklad, je to moslimská krajina takže museli sme byť zahalené sukne pozem, zakryté ramena že sme nemohli proste k tým moslimom ísť, oni by nás neprijali čiže ako keby aj toto, alebo keď sme potom vystupovali z lietadla v Mozambiku, tak sme dostali také inštrukcie, že nepozerajte na nikoho, hej? že máte stále sklopený zrák, nevychádzajte medzi prvými a ja si tak vravím, že ja nejdem pašovať drogy, ale čo, že prečo? A keď som tam prišla, tak som potom pochopila, že presne tam na nejakého chudáka bieleho, tam oni si ho vytipovali, čo som medzi prvými, tam ho potom začali na šrobky rozoberať, hej. Aha. A ako keby ho my sme len rýchlo prebehli okolo, takže vedeli, čo nám hovoria. Takže treba len vedieť, že, že čo ako... A proste modliť sa, že či je to teda Božia vôľa, aby som proste niekde išiel. A Pán Boh potom dá aj tú ochranu, aj všetko, čo treba, ale zase ako keby v, takom, v takej normálnosti aj s tým zdravým rozumom určite. Ty si spomínala, že teda je to prevažne moslimská krajina. Stretla si sa aj s tým, že ste napríklad teraz slúžili konkrétne nejakým moslimom? Ako možno oni reagovali na evanelium alebo celkovo na tú službu? Ako veľmi dobre, veľmi dobre. Ako my sme stretli naozaj takých otvorených ľudí. Ale tá Hajdina nás naučila jednu takú zaujímavú vec, že že keď napríklad prídem aj do nejakej dediny, že pýtať si povolenie toho náčelníka mm -hmm. a ako keby v takej prís úcte a pokore, že nie teraz, ako my tu ideme robiť nejaký rozruch. No a ja keď som ešte predtým pozerala, ako som tam išla, nejaké videjka, tak som videla, že tam bežne chlapci hrajú napríklad futbal s takými, že majú len také igelitové sačočky, ktoré si previažú nejakým motúzikom a to je ich lopta. Uh -huh. Tak som si povedala, ak ja niečo do toho Mozambiku priniesiem, tak to sú kožené, poriadne futbalové lopty, dokonca aj s pumpičkou. No a prišli sme k náčelníkovi a odovzdali sme mu vlastne tieto kožené lopty, tak chlapi skoro odpadli. Donísi sme aj nejaké veci pre detí, nejaké také látky, ktoré sme im tak dali ako keby okolo pliec. A oni tam majú taký, ako keby, taký špeciálny pozdrav a my sme sa ako keby tak uklonili, tak až klakli si tak pre nich. Ale celá tá naša partia je mm. veľká. A to bolo také zaujímavé, lebo vlastne ako Mozambík bol pod nadvládou Portugalcov, Oni ich kolonizovali a okolo 2 milióny vlastne týchto, týchto Mozambičanov vyviezli. Mnohí umreli už počas cesty. No a potom s týmito loptami si naši, ako bieli chalani, zahrali futbal vlastne s týmito Mozambičanmi. Mm -hmm. A ja, ja som to tak silno prežila, že futbal, hej, obyčajná vec, ale že ako keby bieli rovnocene s tými Mozambičanmi, že vieš, že to ti malo také niečo oveľa hlbšie v sebe, že, že tu neprichádzame vládnuť ale my sa prichádzame od nich učiť a že si ich ctíme. Takže celá tá atmosféra naozaj odovzdávania aj tých darov, že pre mňa to bolo také silné, že som si tak povedala, že kde prídem, že všade s takýmto postom chcem ako keby prichádzať, vieš, tej pokory, úcty a to potom otvária, otvára srdcia. Samozrejme, možno by si mohol natrafiť na nejakých takých radikálov, ale tí bežní ľudia, keď prichádzaš lásku, tak tú lásku proste aj dostávaš. Wow. V tom možno rozdiel, keď to teraz porovnáš, že medzi Mozambikom a Ugandou, do ktorej si uh -huh. v podstate išla pol roka potom. Uh -huh. Tak Uganda je kresťanská krajina prevažne, takže tá zeleň a to všetko, že, že prišlo mi, že to naozaj úplne iné. Alebo aj tie domčeky, dobre plechová strecha, ale boli napríklad murované. že už ako keby uh -huh. taký vyšší level, hej? Že, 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 že tí ľudia boli ako keby trošku iní ale aj tak porovnaní s nami nesmierne chudobný. A keď sme začali vlastne tou konferenciou Nové svitanie, tak tým, že to je vlastne ako keby okolo toho rovníka, tak tam stále prší. No a oni tam proste tak si sedeli a opršalo ich. Mnohí nemali nič ale tie noci tam boli pomerne chladné na moje počudovanie, tak keď som ležala večer v posteli v jednom kláštore, tak som myslela na týchto ľudí, ktorí tam spia, na tom, možno ak nejaký igelidl mali pod sebou, takýto premoknutý, uzimený a oni tam proste v noci proste spali a trvalo to nejakých 4-5 dní a proste, že, že, tá obeta, tak mi to bolo až také blbé, vieš, že ja svím v tej posteli a oni tam. Či to bola nejaká kresťanská konferencia? Áno, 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 ktorú máme aj na Slovensku inak, neviem, či o tom vieš, Nové Svitanie alebo v Prahe, pochádza to z Anglicka a každý rok je tam takáto konferencia, kde ľudia aj niekoľko dní putujú alebo s nejakým takou len... Takou, taký, takým niečím, na čo si ľahnú z nejakých tých materiálov, taká rohožka vyrobená no. na pleci a niekoľko dní putujú tam, potom sú tam niekoľko dní a niekoľko dní naspäť. Koľko ľudí na takú konferenciu príde? 100 tisíc. To je celkom dosť. dosť. Vraj rok predtým bolo 130, takže počty sa znížil len 100 tisíc. A to je len jedna časť Ugandy. Počula hmm. som, že o rok na to začali robiť toto nové svitanie napríklad na severe. Takže, takže, tam ďalšie veľké počty ľudí. Ja som počul takú pikošku, že tam teraz chodí teda veľa ľudí, ale zároveň aj ženy, ktoré sú v požehnanom stave, a že sa tam bežne stavajú také veci, že vlastne tam aj porodia priamo mm -hmm. na tej konferencii. Áno, áno. Oni to berú, že to je veľké požehnanie. Takže inak neviem prečo som to nezažila, ale vraj každý rok sa tam niekoľko detí niekde pod stromom narodí. Proste a oni to berú, že, že na takom svetom požehnanom mieste oni porodili to dieťatko, tak to berú ako veľkú výsadu. Wow. že <laughs> Áno, akože keď si predstavím teda porody, porody tu uh, v, našom svete, Jeme. povedal by no. som to tak, hej, no. čo všetko tomu predchádza, aké no. vyšetrenia, neviem, čo všetko. No, no. Potom si porodíš pod stromom a, potom, a, ide a prosím, Afrike, ďalej. Pod stromama, <laughs> ďalej chváliš pána na konferencii. <laughs> Jaká... Máme sa čo učiť. <laughs> Priatelia, to naozaj len na odľahčenie, lebo toto naozaj môžete zažiť asi teda pravdepodobne len v Afrike. Áno, v Afrike je, Juko, to ešte by som povedať, že v Afrike je všetko možné. To je také úžasné, že, že že, oh, rok predtým, ako som tam bola ja, tak tam bola táto reálna sestra, s ktorou som tam ja bola, a oh, dostavil sa tam prezident Ugandy. Bolo pred voľbami a išiel si tam robiť svoju kampáne, tak ona sa ocitla v delegácii rakúskej, myslím. Jednoducho, že zrazu si delegát, ani o tom nevieš a stretneš sa s prezidentom. Jednoducho, že to sa ti udiel také veci, čo bežne úplne nezažiješ, ale v Afrike je možné všetko. To je také krásne. Janka, aj by sa stala jedna vec, ktorú teda tiež by som zaradil do tejto kategórie. Asi viem, čo ide hovoriť. Ty si vlastne hrála, alebo respektíve spievala piesň pred 100 tisíc ľuďmi. Ako no, k tomu prišlo? No, to by aj mňa zaujímalo. Ani neviem, ako sa to celé úplne zomlelo, ale táto reholná sestra mala takú prednášku o príchode Ducha svetého a ja som vedela aj takú jednu pieseň, ktorá sa jej páčila. Tak ma poprosila, či by som ju nezahrala. No a ja, ako som už spomínala, ja nie som taký úplne odvážny človek, že 100 tisíc ľudí fúha, no ale povedal, že mi teda pomôže. No tak to teda nejako prebehlo, tak som to tam zahrala, zaspievala a bolo to fajn a ona vraví, že vlastne to ešte nejaký milión ľudí počúvalo ešte v rádiu, ano. že tam ako, že to, tie rádia sú veľmi populárne, že oni už si sa napichnú, hej, to má aspoň trošku nejakej elektríny kdesi. No a že to takto počuje. Tak to bolo také milé. No ale na druhý deň ona mala znova ešte jednu prednášku a vraví, že ja ani ešte jednu pieseň, že keby sme tak dali. A ja tak, no, tak raz som to dal, no takže dobre. No a tak som mala svoju gitaru na pódiu, ale jedna taká dobrá duša si povedala, že, že tá moja gitara tam nie je v bezpečí, tak ju odní si do auta a zrazu už my sme mali hrať gitary nikde. No a zrazu sa tam objavila jedna Nemka, a ona vraví, že tak ja ťa budem doprevádzať na klávesu. výborne, tak dáme si odej riku a zahráme to. No ale už keď som počula prvý akor, vedela som, že je zle. Takže buď tu bude musieť zaspievať nejaký operný spev, alebo brúčať ako medveď, lebo proste celé to ladenie, proste bolo to úplne nejaké ako inak naladené uh -huh. asi to nejako proste si nejako inak nastavili. No a že ideme teda, tak my sme sa tam drgali, pre, viete, 100 tisíc ľudí na vás pozvali, sa tam drgáte, ty začni, to, čo ideme robiť, toto, ja som tam ukazovala, že, teda, akože, že skús to nejako transponovať, alebo čo no. ona ma nechápala, tá, tá klavesistka. Nakoniec tam vybehla jedna černoška, ktorá sa už na nás nemohla pozerať, tak začala tam akože spievať takú známu pieseň, Hosana, tak sme sa potom k nej pridali, ako sme to odpišťali. A vieš, teraz tie černosti sa ti smejú do tváre, vieš, a tak, akože bolo to fakt veľmi zaujímavé, trapa storočia, naozaj. A sme to dospievali aj v Renty sestre, no ale sme tomu dali však. A ona, že, že, že akože to nevadí, že God keeps us humble. No a čiže Boh nás akože hej, drží trošku v pokore. A že, o, že fakt. No a tí černosi proste, nás tam potlapkávali, keď sme zliezli spod, zliezli a boli úplne v pohode. A to sa zase môže stať len v Afrike, mm -hmm. že na Slovensku, vieš, možno aj kanál by si využil, alebo neviem čo, po takomto niečom. A v tej Afrike, že No tak sme zle nevadí, život ide ďalej. A toto je, toto je, prečo ja tú Afriku milujem, že, že tam ako keby neriešia také zbytočnosti, tam riešia úplne iné veci, tí ľudia, takže aj trapas patrí k životu. Nevadí. Ako tam tí ľudia prežívajú svoju vieru? Uh, väčšinou, keď sa s ľuďmi rozprávam, ktorí boli v Afrike na nejaké sveté omši alebo na nejaké mm -hmm. adorácie, tak hovoria o tom, že ľudia to teda naozaj prežívajú tak pítostne, že mm -hmm. tie veci trvajú aj niekoľko hodín. Uh, ako si to zažila ty osobne? Juko, presne. Že, uh, ja keď som napríklad videla uh, dirigenta z pevackého zboru, uh, ktorému pražilo na hlavu, ale on také sako si predstav z takých dôb, a to ja neviem, či keď poviem za komunizmu, možno ešte aj staršie, uh -huh. taký typ, ale ako on taký hrdý, vieš, že mal to sako, že tam môže proste byť a viesť ten zbor, a to nevadí, že ti je do z zhoručavie, hej, ale tu akože si a Bohu tam spieváš, tak to bolo také krásne a takisto je veľa malých detí, tam proste presedelo niekoľko dní, potom tam boli piesne, hej, tak sa trošku povrteli, tak ako to oni vedia. A celé hodiny tam oni nepohnutie sedeli. Tam nikto nikoho neokrikoval, že sadni si, nevyrušuj. No a keď to vlastne už takto vygradovalo, bola sobota, tak začal program niekedy ráno a končil vlastne o pol druhej, ako keby po polnoci, hej? A po polnoci, Popolnoci, nie po poludni. Nie po poludni, nie, s malými prestavočkami. A tam sa hodiny kľačalo, potom tam vyložili Eucharistiu. A ja som mala pocit, že som jediný človek, či som ometá, proste, že mi bolo dlho, vieš. A tak. A tí ľudia, oni proste, že tá úcta, vieš, že, že pred, pred pánom Ježišom, pred, pred, tou vierou, že, že alebo ten kniaz, keď niečo povedal, že oni tomu fakt verili. Hej verili, že, že prišli s tým dieťaťom na požehnanie. Oni verili, že to má fakt moc, mm. že tak ako oni sa vedia teda aj preklínať a aj to zlo a tie čarodení sa to všetko tam reálne funguje, tak veria v tú moc toho, proste toho požehnania. Čím je to podľa teba, že ten duchovný svet je v tej Afrike taký až hmatateľný? Je reálny. Je úplne reálny, že že tak ako oni zažívajú aj to, že aj ten zlý sa tam môže demonstrovať, že im to ako nemusíš vysvetľovať nejako veľmi. Oni to proste reálne zažívajú a takisto oni sú odkázaní vlastne len, len na toho Boha, hej? že my, keď nás niečo bolí, vieš, tak si niečo zaplatíš alebo nezaplatíš lekárovi, ale oni vedia, že veľakrát tá jediná nádej je, je Boh a tak to potom aj vyzerá. Tieto veci, ktoré si zažila tu vonku, mala si nejakú ambíciu alebo možno túžbu nejakým spôsobom to priniesť domov, to, čo si zažila, nejak sa s tým vzdielať, uh -huh. nejak aplikovať možno to, čo ti pámoch počas toho dával uh, na srdce. A ak áno, tak ako si možno priniesla. Júko, veľmi. Ale našťastie nás upozorňovali na to, <laughs> v Mozambiku, že počúvajte, že ono to bude veľmi ťažké, keď sa vrátite. Aha. Bude to ťažké, chceme vás upozorniť na niekoľko vecí vystretím ti kamaráta. Bola som v Afrike, viete, čo som tam zažila. Tak stretíte takú skupinu ľudí. Mm, fajn, zaujímavé. Dobre, no a čo máš ešte nové, hej, mm. že nezaujem. Potom možno niektorí, alebo inokedy mi ešte porozprávaš, hej, že akože, viete, ale oni to nezažili, takže oni nebudú zdieľať. akože väčšina úplne rovnaké náčenie, ako vy, že pozor na to. Takže toto som si tak akože hm, priniesla, že, že zase nemôžem všetkých hneď tam chcieť meniť a tak. Ale určite, uh, určite, sa to nedalo udržať zase, mm. hej, to si povedzme. <laughs> Takže som všetkým začala rozvať. Chodte všetci do Afriky, všetci, všetci, chodte, chodte. A komu by som to najviac odporúčala, sú všetci Borkoholici. Pretože to bolo také úžasné, že nám napríklad povedali, že pôjdeme tam a tam alebo prídeme vás vyzvihnúť z tej dediny napríklad na nejakom aute, že raz za čas prišiel také normálne auto, raz za čas také len ako nákladné, vieš, že si nás takého kufra otvoreného, vieš, a také, no čo sme sa nasmiali, akože to bolo úžasné. A teraz ale nevieš, že či oni naozaj prídu do tej hodiny, ako sme sa dohodli, o hodinu, mhm. o dve, o tri. Takže môže začať nervačiť, môže ti pieť na gebulku, alebo si povieš, nájdem si nejaký tieň a budem sa tešiť, budem sa rozprávať a tento čas využijem, hej, radosne. Ano. Ale pre vorkoholíku to je, to je nesmírna nálož, proste. Takže všetkým takýmto ľuďom, choďte do Afriky, tam sa vylečíte, hej, to je, to je úplne že úžasné. A, a ako keby niekedy, keď ja sme tak kráčali, proste a videli sme tých mladých ľudí, že jak sa tak ponevierajú, Uh, tak napríklad v Ugande 50 obyvateľstva sú deti do 15 rokov. Uh -huh. Hej, neuveriteľný potenciál. Neuveriteľný. A mne úplne tak zaznievalo ako také slovo, že, že koho pošlem, kto mi pôjde. A ja som mala takú veľkú túžbu po tom, že, že... A to je aj to, prečo som vlastne tu. A prečo tak strašne rada, ako tej Afrike rozprávam, že... že že ako ľahko môžeme prežiť ten život v tom zháňaní sa, že chce mať krajší dom a lepšie auto a vieš, taký ten imič nejaký si vytvoriť, ale že, že kto by mal mať ideálne, ak nie mladí ľudia, kto by mal mať sny, zmeniť svet. A ten svet nezmeníme, lebo vlastne aj tá hadina zúčila, že, že zastav sa pre jedného, hej, že zase nepríď s tým, že im zmeniť Afriku. To není možné. Ale že ako keby to slovo, že koho pošlem, že kto mi pôjde, kto stráti svoj život pre iných. A v tom je to šťastie. A môj pali doteraz často spomína, že keď sme prvýkrát volali spolu v tom Mozambiku, že, že to, tak ako? No, ako zle sa mi tu spáva, vodu nemáme, strava hrozná, všetko akože hrozné, hej. Ale Boh je tu neuveriteľne prítomný, že to je sila. A pali rehodej, že ako keby ty si mi samé nekatejné veci venovala, vieš, ale nadšenie v hlase. A to je, na takýchto miestach človek ešte hmatateľne zažije to, čo pani Žiž hovorí, že ak to zrnko neodumrie, hej, že nemôže priniesť úrodu a že v tom zomieraní, že je toľko radosti a života, a je to ťažké, ale, ale že, že, veľmi ako keby pozbudzujem, že, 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 urobiť ten krok a môže to byť rôzne. Poznám ľudí, ktorí povedia, chcem ísť do Afriky a zrazu pracujem s Rómami a zistím, že Afrika je aj tu, hej. Ale ak je tá možnosť, že, že i sa pozrie za to humno, a človek si potom aj váži naozaj to svoje a viac možno rozmýšľa, čo je toto práve šťastie. Mm. Hej? Že, že, či je to naozaj len ten imíč a že koľkokrát aj my kresťania si tak potrpíme na tie lajky. Hej, ale že, že toto naozaj sne, že či dokážem robiť veci, aj keď ma nikto nevidí mm. a stratiť život bez toho, aby ma nikto zveleboval, oslavoval, aby som pre neho bol, vieš, nikto. Ale, ale, toto je to, čo si ako keby Boh cení, takže, takže kto chce, mladý. Ano. Aj starší, hej, že ja už až tak, no, mm, no, že, že poďme. A že ten strach nevadí, že ja normálne, mi sa takto klepali ruky miestami, že napríklad v tej Tanzánii na letisku, ale že to nevadí, vieš. Toto som si tak uvedomila, že máš strach, že my niekedy tak čakáme, kedy budeme takí vyzretí, že... že... No, no, viem perfektne angličtinu a tak už mám veľa skúseností, nemusíš mať. A ja som toho dôkazom, toto je to srandovné, že nemusíš mať tie skúsenosti, len, len ak chceš milovať, ak sa chceš učiť láske životu, tak... Tak hoď. Wow. Janka, ďakujeme ti veľmi pekne, ďakujeme oh, za to, vždy, že si vždy. s nami zdieľala tieto veci, aj svoje svedectvo, to, čo Pán Boh robí v tvojom živote. Prajeme vám veľa požehnania do služby, a do života, do Ďakujem, rodiny. Veľmi krásne. Priatelia, vám prajeme veľa požehnania, takisto veríme, že tento podcast a to, čo ste dnes počuli, bolo pre vás povzbudením. Ak to tak bolo, dajte nám o tom vedieť, budeme veľmi radi. A tešíme sa na vás opäť v ďalších flashbackoch s ďalším hostom. Dovtedy sa majte krásne, ahojte. Ahojte. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Gadzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.